Ak vás zaujíma, čo je binary cent, potom ste na správnom mieste. V tomto videu vám presne vysvetlím, čo je tento broker a ako ho používať. Binary Cent je investičná platforma, ktorá bola založená v roku 2020 a svoje služby ponúka takmer po celom svete. Maklér je dostupný vo viac ako 130 krajinách. Binary Cent ponúka úplne bezplatný demo účet, ktorý vám umožní otestovať funkcie. Odkaz na makléra a špeciálnu ponuku nájdete v popise tohto videa. Po otvorení účtu získate prístup k obchodnej platforme, ktorú vidíte na obrazovke. Teraz stručne opíšem, ako používať Binary Cent. Na pravej strane sa nachádza obchodný panel, ktorý vám umožňuje nastaviť čas a výšku investície. Pomocou zeleného alebo červeného tlačidla vyberiete, či si myslíte, že cena bude rásť alebo klesať. Ak si myslíte, že cena v nasledujúcej minúte vzrastie, potom nastavte čas na 1 minútu, vyberte výšku investície a potom stlačte zelené tlačidlo. Ak máte pravdu, za minútu zarobíte až 95%. Ak prehráte, prídete o celú stavenú sumu. Nezabudnite, že u tohto brokera nemôžete stratiť viac peňazí, ako ste vložili na svoj účet. Binary Cent umožňuje veľmi pokročilú analýzu pomocou indikátorov, ktoré nájdete tu. Ukazovatele vám umožňujú vytvárať investičné stratégie, ktoré zvyšujú vašu účinnosť. Odporúčam otestovať ukazovatele na demo účte, aby ste presne videli, ako to funguje. Demo účet je neobmedzený a môžete ho používať tak dlho, ako potrebujete. Maklér ponúka prístup k mnohým rôznym aktívam, ktoré si teraz môžete pozrieť na obrazovke. Binary Cent je k dispozícii vo verzii pre prehliadač a pre telefóny so systémom Android a iOS. Preto, ak uprednostňujete mobilné obchodovanie, potom je tento maklér určite pre vás. Maklér ponúka viacero možností vkladu. Peniaze môžete vkladať pomocou kryptomien, online peňaženiek a kreditných kariet. V niektorých prípadoch je potrebné pred uskutočnením vkladu overiť váš účet. Minimálny vklad je $150 a vklad sa okamžite objaví na vašom účte. Nezabudnite, že výber je možné uskutočniť len na účet, z ktorého ste peniaze vložili. Proces overenia je veľmi jednoduchý. Stačí nahrať fotografiu občianskeho preukazu, pasu alebo vodičského preukazu a potom potvrdiť svoju adresu bydliska dokumentom, na ktorom je uvedená vaša adresa. Poskytnutie týchto údajov je úplne bezpečné, a to z dôvodu ochrany sprostredkovateľa a používateľov pred praním špinavých peňazí zločincami. Overenie môže trvať až 5 pracovných dní, ale vo väčšine prípadov sú účty overené v priebehu niekoľkých hodín. Dúfam, že ste sa z tohto videa dozvedeli, čo je Binary Cent. Zanechajte odber a lajknite toto video, aby ste boli informovaní o novinkách zo sveta investícií.